Takto ako si možno začať prechádzku po ktoromkoľvek meste. Pretože všade rovnako sa začína ráno a práca. A všade žijú deti, ktoré vidia svet, mesto, ulicu po svojom. Historik by nám o Trenčíne povedal, že už v 2. storočí tu táborili Rimania. Dokazuje to zápis do kameňa. Stredovekí rytieri vpisovali svoju slávu skôr do železa. Na hrade sa striedali panovníci a dolu vládol mor a okovy. Iný kraj, iný mrav. CK Trenčiansky pluk ďaleko od domova búri sa proti vrchnosti. Potomkovia kragujevackých hrdinov prešli do civilizovanejšej doby, ale s rovnakou biedou. Aj dôvod na vzbúry im ostal. Prvý štrajk textilákov a po ňom veľa ďalších. Druhá svetová vojna a jej pamätníky. Po tomto moste prišla do Trenčína sloboda. Apríl 1945. Ale toto je už iná kapitola. Kapitola, ktorú píše aj tento žeriavnik. Mesto žije svoj všedný, každodenný život. Z mocného hradu by sa nestačil čudovať Matúš Čák veciam, ktoré sú v tomto meste nové a pekné. No i tým, čomu akosi neveľmi svedčia. Čas je neúprosný i voči sebe. Na starej trenčianskej veži pracuje mechanizmus elektrických hodín, ktoré ničím nepripomínajú tie staré, slávne, čo vošli do piesne. Návšteva u majstra Bazovského. Rytmus všedného dňa, ako sa prejavuje na rôznych pracoviskách v Trenčíne. Ale najprv aperitív. Aj keď toto štupľovanie ešte nevytlačila mechanizácia, výrobky trenčianskych lihovarníkov a kvasnárov si prerazili cestu do sveta. Teda na ďalšie úspechy.
Hoci od Trenčína po Frankfurt je dobrých 1000 kilometrov, vyrábajú tu frankfurtské párky naozaj skvelé. Nuž v dobrej tradícii sa pokračuje. Len škoda, že tieto výrobky tak zriedka vídať v našich obchodoch. Konečne sme pri tom, čo je pre Trenčín najcharakteristickejšie. Merina a pochopiteľne látky. Bohatá história a primerane bohatý sortiment pre uspokojenie náročného zákazníka a vysoké ocenenie, rad práce. Ale nikdy nie je tak, aby nemohlo byť lepšie. To prosím nie je nejaká kritika. Vraj bez práce nie sú koláče, ale ani celozávodná dovolenka. Vodeve to veľmi dobre vedia, svedčí o tom veľa uznaní doma aj v zahraničí a radom práce sa každý závod rád popíše. Mesto sa môže pochváliť aj lákavým a vyhľadávaným okolím. A tento pohľad je vlastne len dôkazom toho, že žijeme v dobe stanov a cvalom sa vraciame k matke prírode. Ani mladá výtvarná generácia v Trenčíne nezaháľa. Všetkých sme našli pracovať. Maďar Abel sa dal inšpirovať mozaikou. Maliar Moško sa tiež utiahol do Trenčína. Nie, nechceme vás upozorňovať, aby ste už teraz mysleli na zimu. Chceme vám predstaviť výrobky závodu Kara. To kúpalisko nech vás nemýli.
Deň vystriedala noc a naše vyprávanie o meste sa pomaly končí. Ešte úchytkom sa prejdeme po nočnom Trenčíne, práca sa nekončí dňom. A tí, pre ktorých sa skončila, pokrejú pri zábave, pri večernom tichom oddychu. Na okne nie je mucha, muškát mi zhynul v trepníku. I v láske je porucha a utopí sa v rybníku. Človek je už taký. Zo všetkých miest má najradšej svoje mesto. A Trenčania sú na srdce považia hrdí.